Aj keď nie ste profesionálny vrtač, tento vrták vám umožní jednoducho vrtať a inštalovať do železobetónových stien, čím sa rozlúčite s tradičnými metódami vrtania. Tradičné vrtanie pri údržbe často viedlo k prehriatiu, popáleniu a praskaniu dlaždíc. Tento ostrý štvodrážkový vrták tieto problémy úplne rieši, vyvinutý značkou s viac ako 40-ročnými skúsenosťami. Tento vrták má excentrický dizajn čepele pre presné a protišmykové polovanie. Jeho 12 ostrých rezných zubov rýchlo zväčšuje kontaktnú plochu s materiálom. Dvojité špirálové drážky na odstraňovanie triesok rýchlo odstraňujú nečistoty, čím udržiavajú vrták ostrý a zabraňujú zlomeniu čepele. Predĺžený dizajn o 12 cm výrazne zlepšuje používateľský komfort. Je jednoduchší na používanie. Vrta rýchlejšie a ľahko si poradí s 90% materiálov. Vďaka čomu je vrtanie ocele a betónu bez námahy. Inštalácia dverí a okien z nerdzavejúcej ocele a hliníkových zliatin je rovnako jednoduchá ako vyrazenie diery do novín a vrtanie kubických kameňov. Je bez námahy. Vrtanie otvorov do sklenených dverí a okien účinne zabraňuje praskaniu alebo odštiepeniu. Vrtanie cez hrubé sklo je hračka. Vrtanie priamo cez žulové dosky nevyžaduje chladenie. Vrtanie cez nerdzavejúcu oceľ, krabice alebo hrubý mramor je rovnako jednoduché. Vrtajte cez kov, dláždice, betón, pre jednoduché zavesenie svietidiel, keramiku a ďalšie. Tento multifunkčný vrták je pripravený na použitie jednoduchým pripojením k vrtačke. Tento vysokokvalitný vrták je Terask. Dispozícii vrtáky od tejto renomovanej značky sú odolné. Jeden vrták vydrží až 3 roky bez zlomenia, ak potrebujete opravy alebo nenechajte si to ujsť.